Vitajte pri počúvaní druhého dielu podcastu z dielne Nice IT, kde sa venujeme IT technológiám. Dnes sa pozrieme na to, ako Microsoft ovplyvňuje spôsob, akým firmy komunikujú, chránia dáta a zvyšujú svoju efektivitu. Mojím dnešným hostom je Rado Kuriš, Business Development Manager pre riešenie Microsoft zo spoločnosti AT Computers. Rado, vitaj. Ďakujem pekne za pozvanie, teším sa. Super. Som rád, že si prišiel a našiel si čas. Mojou prvou otázkou bude, čo sa skrýva za Microsoft 365. Vieme, že to nie je len Excel a Word, ale je tam trošku viac. A čo Microsoft v dnešných dňoch ponúka firmám ako Microsoft 365? Microsoft 365 je veľmi robustné riešenie, ktoré obsahuje viac ako 20 aplikácií, respektíve nejakých skupín aplikácií a obrovské množstvo konektorov tretích strán, ktoré slúžia na používanie aj iných než Microsoft aplikácií. A mohli by sme napríklad spomenúť nejaké aplikácie, ako napríklad také známe, že je Planner alebo OneNote, potom také menej známe, že Viva, Loop, Power Platform. Vedel by si nám povedať niečo ku nejakej tej aplikácii, že napríklad také menej známe, že Viva alebo Loop? Nie všetky aplikácie vo firme používame, pretože sú šité na mieru zákazníkom, ktorí tú funkcionalitu využívajú. Takže viem len okrajovo o niektorých aplikáciách, podrobnejšie skôr ku tým, ktoré reálne v praxi používame ako Teams, Copilot, OneDrive, SharePoint a tak ďalej. Takže vzhľadom na rozsah Microsoft 365 je veľmi ťažké naozaj v súčasnosti vedieť o každej aplikácii dopodrobna, na čo slúži, ale tie spomenuté OneNote, poznámkový blok, v podstate prepojený so všetkými aplikáciami, čiže v dnešnej dobe to riešenie umožňuje v jednej aplikácii niečo vytvoriť a hneď to použiť v druhej aplikácii, je to online synchronizované. Naozaj ťažko mi je hovoriť ku konkrétnym niektorým aplikáciám, lebo treba to používať, až potom sa človek do toho dostane. Súhlasím. Dobre, prejdeme na tému umelá inteligencia, čo je teraz také, že dosť aktuálne a Copilot. Je to reálna pomoc alebo buzzword? A ako Copilot v praxi funguje v Outlooku a v Teamse? Copilot určite nie je buzzword. Je to jeden z produktov umelej inteligencie, ktoré v nedávnom čase prišli na trh. Na rozdiel od konkurencie má jednu veľkú výhodu, že pracuje s dátami, ktoré sú vo vnútri firmy. Čiže je tam možnosť prepnúť si ho aj do webového riešenia, čiže používa ako zdroje dát údaje, ktoré sú voľne dostupné na internete. Ale samozrejme prioritné nasadenie by malo byť, aby Copilot pracoval s dátami, ktoré má firma u seba uložené a spracováva ich priamo vo vnútri firmy, čiže neopúšťa to spracovanie priestor firmy. Napríklad nejaký príklad z Outlooku alebo z Teamsu, že ako môže pomôcť Copilot napríklad pri Teamse, pri meetingoch? Vedel by si nám povedať? Samozrejme. Napríklad v situácii, keď má človek dovolenku a príde po jednom alebo 2 týždňoch naspäť do práce, čaká ho obrovské množstvo mailov. Copilot v priebehu pár minút dokáže zosumarizovať, čo sa za tie 2 týždne objavilo v mailovej komunikácii, dokáže z toho pekne urobiť súhrn a výrazne ušetrí čas. Samozrejme rieši to tak, že dokonca v tom súhrne sú aj odkazy na jednotlivé správy, aby si ten užívateľ vedel pozrieť potom podrobnosti tej komunikácie, ktorú zmeškal v priebehu toho času, keď nebol v práci. Čo sa týka aplikácie Teams, je to ideálne napríklad na vytváranie prepisov zo schôdzí, pretože dokáže už v dnešnej dobe aj zo slovenčiny, zo zvukového záznamu alebo z videa vytvoriť textový dokument a súhrn zo schôdzi, ideálne pre firmy, ktoré majú viac meetingov počas dňa alebo počas týždňa, aby vlastne všetci, ktorí sa tam aj nezúčastnia, mali veľmi rýchlo prehľad o tom, čo sa na schôdzach dialo, aké sú úlohy. Tak to je skvelá informácia. Je dobre o tom rozprávať, aby ľudia to začali využívať, lebo zjavne málo ľudí to využíva, ten Copilot, a má to veľký potenciál, ušetrí to veľa času, hlavne ako si hovoril pre tie týmy, že keď majú viac meetingov denne, tak nemusia urobiť žiaden zápis, že ten zápis urobí vlastne Copilot, umelá inteligencia, vypichne úlohy a vlastne zosumarizuje celú komunikáciu. Presne tak. To je super. Ďalšou takou veľkou skupinou, pre ktorú by to malo význam, sú firmy, ktoré majú obrovské dátové súbory.
respektíve textové súbory, ako napríklad právnické firmy a tak ďalej, keď potrebujú urobiť analýzu zmluv nejakú, tak na toto je Copilot vynikajúci nástroj. Aha, že dokonca aj takto sa to dá využiť na texty tak, a zmluvy. Obrovské niekoľko 100 000 stranové dokumenty v priebehu chvíľky sú spracované do takého zrozumiteľného výstupu bez toho, že by človek musel tráviť hodiny čítaním. A keď chce niečo podrobne, tak samozrejme cez odkaz, ktorý je v tom výstupe, sa vie dostať priamo na to miesto v tom dokumente, respektíve v súbore, z ktorého sú tie dáta čerpané. Tak to je veľká pomoc aj pre takéto veľké súbory. Poďme na druhú otázku. Čo je najväčší mýtus o Copilote? No jeden z najväčších strašiakov, ak by som to tak mohol povedať, je to, že sa firmy obávajú, že tie dáta proste odídu mimo firmu a Microsoft k ním bude mať prístup. Toto by som rázne poprel, pretože Copilot je vyslovene na rozdiel od konkurencie nástroj, ktorý pracuje s dátami vo vnútri firmy. Samozrejme, treba mať správne nastavené prístupy. Copilot bude pozerať tam, kam mu dovolia v rámci tej firmy. Hej. Takže treba si vyriešiť nejaké politiky, čo sa týka prístupu užívateľov a samozrejme nastaviť si, kam ten Copilot môže pozerať a kam nemôže pozerať. A potom tie výstupy vlastne spracuje priamo na lokálnom serveri, respektíve na lokálnych počítačoch vo vnútri firmy. V žiadnom prípade ich na rozdiel od konkurenčných riešení neposúva niekde na web, kde by došlo k spracovaniu a potom zobrazeniu výsledkov. Takže je to veľmi bezpečné. Áno, určite firmy áno. sa vôbec nemusia obávať tohto. Ďalším takým mýtom je to, že tá umelá inteligencia si často vymýšľa. Tým, že Copilot pracuje na dátach, ktoré sú vnútri firmy, tak reálne tie výstupy sú len z tých dát, ktoré sú v rámci firmy uložené. Poďme ešte ďalej, čo sa týka bezpečnosti a Microsoftu. Prečo nestačí mať len heslo? Tu by som začal možno pár číslami, položím si trošku papierom. V dnešnej dobe podľa najnovších štatistík z júla tohto roka denne prebehne viac než 2200 kybernetických útokov, čo vychádza každých 39 sekúnd v priemere na jeden kybernetický útok. Samozrejme zameriavajú sa na slabé miesta a to sú najčastejšie ľudia v tých firmách, ktorí si nemenia hesla, používajú slabé heslá, respektíve nemajú žiadne heslo na prístup do svojich zariadení. Takisto obrovským problémom je ransomware. Pre predstavu poslucháčov, denne prebehne zhruba 1,7 milióna útokov. To sú reálne dáta, ktoré sa ľahko dajú dohľadať na webe, že takéto množstvo útokov denne prebieha. Medziročný nárast je 30%. Je to spôsobené aj práve používaním tej umelej inteligencie, ktorá dnes už dokáže tie útoky robiť sofistikovane, vyzerajú veľmi hodnoverne, čiže užívateľia musia dávať veľký pozor na to, na čo kliknú, čo otvoria a tak ďalej. Najslabším článkom sa v tomto celom procese javí človek. Pretože sú leniví zadať si silné heslo, zapnúť si multifaktorové overovanie. A tade sa tí útočníci najčastejšie vedia dostať k dátam a spôsobiť škody. Tak tie čísla sú fakt veľké, tie útoky sa naozaj navýšili. A najslabším článkom je predsa len ten človek. Čiže tie systémy sú celkom dobre riešené, ochránené, ale vlastne človek robí najviac tie chyby, že nie systém, ale človek. Áno. Tak presne. Kliknú na prílohu, na ktorú by nemali klikať, nepozrú si z akej adresy, lebo dnes tie maily chodia tak, že veľmi dobre imitujú odosielateľa, či už jeho web podsunú alebo poštová adresa, z ktorej bola správa odoslaná, vyzerá veľmi podobne, vymenia I za L, napríklad človek si to nevšimne a už ho majú. Ako náhle klikne na prílohu, tak už je neskoro. Čiže musíme byť veľmi pozorní. Áno, veľmi pozorní a mať vyriešenú bezpečnosť. A ako funguje zabezpečenie identity cez Microsoft Entra? Je to vlastne nástroj, kde vedia administrátori nastaviť, kam ktorý užívateľ bude mať prístup. Čiže ten Microsoft Entra je nástroj na spravovanie prístupov užívateľov, nastavenie skupinových politík, aby sa užívateľia, ktorí sú v jednej skupine, dostali len k tým dátam, ku ktorým sa majú. Poviem príklad, aby sa užívateľ z obchodu nemohol pozerať na mzdové listy zamestnancov,
No a potom ďalším takým článkom je multifaktorové overovanie. Áno, tu spomínané už. Tak, čiže nestačí len mať prihlasovacie meno a heslo, ale ešte ako dodatočná vrstva je vlastne overenie identity prostredníctvom SMS kódu pomocou aplikácie, autentikátor, či už od Microsoftu alebo od nejakej inej spoločnosti, ale proste viac krokov overenia identity, aby naozaj bola istota, že sa prihlasuje len ten, kto má právo. Prečo podľa teba firmy stále podceňujú viacfaktorové overenie? Už teraz viackrát spomínané. Možno takou najväčšou príčinou je lenivosť. Že nechce sa im každú chvíľu meniť heslá, čiže ako si raz nastavia heslo, tak ho používajú roky, majú heslá, ktoré sú krátke, jednoduché. A čo to môže spôsobiť, sme videli nedávno na prípade katastra napríklad. Keď padne celý systém a potom tá náprava je veľmi komplikovaná. Investície do bezpečnosti firmy na Slovensku stále považujú za zbytočne vyhodené peniaze. Možno preto, že sa nestretli ešte s takým útokom, ktorý by im spôsobil ťažkosti, ale v prípade, že k tomu dôjde, tak tie škody sú ďaleko vyššie než investícia do toho, aby predišli takémuto poškodeniu. Takže je lepšie investovať predom a vzdelávať sa a premýšľať nad tým. Určite prevencia je lacnejšia ako následné riešenie ťažkostí. A potom veľké problémy, strata dát a čo ďalej. Stretol si sa reálne s útokom, kde Microsoft technológie zachránili danú situáciu? Áno, a nebolo to raz. Konkrétny príklad, firmu napadol ransomwareový útok. Došlo k uzamknutiu, zašifrovaniu všetkých dát, ktoré firma mala. Výhodu mali v tom, že všetky dáta mali uložené na SharePoint, respektíve na OneDrive, používali Microsoft 365 riešenie a vďaka tomu ransomware vlastne zamkol len tie najnovšie verzie súborov. A cez históriu súborov sa veľmi jednoducho vedeli dostať späť k tým dátam a v krátkom čase si obnovili zhruba 95% objemu zašifrovaných dát. Len preto, že sa vrátili o krok späť k verzii, ktorá bola uložená možno deň pred tým útokom alebo hodinu pred tým útokom, čiže k predposlednej verzii. A toto je funkcionalita práve toho Microsoft 365 riešenia. A útočníci si pýtali zjavne aj nejaké v odzovkách výpalné? Áno, tým, že šlo o väčšiu firmu, tam šlo o šesťcifernú sumu, ktorú požadovali za odomknutie tých súborov, lenže tam človek nikdy nemá istotu, či k tomu odomknutiu reálne aj dôjde po zaplatení. Aha, čiže aj keď zaplatí, áno, tak stále nemá istotu, že mu to vôbec dajú. No nie je tam istota. Ďalšia vec, ktorá tam hrozí, že keď sa tam raz dostali, tak tie dáta si oni mohli stiahnuť a môžu ich v budúcnosti zneužiť. Čiže tam nie je 100% istota, že naozaj nič sa nedostane kam nemá. Takže je super, že ja si svoje dáta firemné uchovávam tiež vo OneDrive. Určite, to by som ťa pochválil. Takže to mám dobre zabezpečené. Áno, ale samozrejme nestačí mať len OneDrive. Uložené dáta, treba k tomu aj tie ďalšie vrstvy ochrany, či už antivírový program, antispam a tak ďalej. Áno, to mám tiež, takže mal by som byť v bezpečí. A dávam si pozor na všetky maily, aby som ja neurobil tú chybu. A používam dokonca aj to multifaktorové overenie cez Microsoft práve, autentikátor, takže tam to funguje super. Tak, to je fajn. Dobre, poďme na ďalšiu tému a to je veľmi zaujímavá téma. Mne sa to veľmi páči, že Power Platform. Ide o automatizáciu aj bez programátora. Vysvetlenie pre laikov. Čo je Power Automate a Power Apps? Power Automate je nástroj, respektíve služba od Microsoftu určená na automatizáciu procesov, ktoré sa opakujú vo firme. Napríklad chodia pravidelne faktúry od nejakého dodávateľa a cez Power Automate sa dá vyriešiť to, že ako náhle príde faktúra, tak ju napríklad uložiť do nejakého priečinku a pošle avízo, účtovničke, aby ju spracovala. Dá sa tak riešiť napríklad aj dovolenkový systém, čiže keď niekto si zadá dovolenku, automaticky príde notifikácia jeho nadriadenému, že si zamestnanec zadal dovolenku, treba ju schváliť alebo proste sa nejako vyjadriť, či mu ju schvaľuje alebo zamieta. Power Apps je vlastne, už z názvu vyplýva, že je to niečo iné. Sú to aplikácie, ktoré aj bez znalosti programovania umožňujú vytvoriť si vlastnú aplikáciu
na takéto fungovanie, ako som spomínal pred chvíľkou. Power BI je ďalší produkt z tejto skupiny, ktorý z dát, ktoré firma má u seba vo forme nejakej databázy, či už SQL alebo je to Excelovský súbor, dokáže veľmi jednoducho a pekne vytvoriť grafické výstupy, ktoré sú zobrazované na rôznych zariadeniach, či už je to telefón, tablet, počítač, na rôznych platformách. Nemusí to byť len na Windows platforme. No a je to systém drag and drop, čiže nahrá sa zdrojový súbor a potom si už len človek ťahá na plochu ikonky, grafu alebo tabulky, ktoré tam chce mať zobrazené. Navyše sa to online synchronizuje, čiže napríklad manažéri firiem môžu mať okamžite prehľad o tom, ako sa vyvíjajú ich tržby, ziskovosť a podobne. To sú akože ozaj skvelé funkcie, kde firma môžu uľahčiť sledovanie veci a že si sami môžu vytvoriť vlastnú aplikáciu, vlastnú automatizáciu, takže veľmi, veľmi nápomocné. A stretol si sa s firmou, ktorá si vytvorila niečo takéto? Buď ako aplikáciu, alebo nejakú automatizáciu, alebo Power BI? Áno, máme zákazníkov, ktorí tieto licencie nakupujú a vlastne riešia si takéto postupy alebo automatizácie. Konkrétne príklady ale neviem, pretože my neprichádzame s koncovými zákazníkmi do kontaktu, ale máme ich veľa, ktorí takéto licencie používajú. Aké typické chyby robia firmy, keď si zavádzajú práve Power Platform a tie aplikácie? Je to podobné ako aj pri nasadzovaní iných aplikácií. Chcú si to vyriešiť sami. Neobrátia sa na odborníkov, ale myslia si, že keď je to systém drag and drop, nepotrebujú vedieť programovať, takže všetko zvládnu sami, ale ako som spomínal, tie Microsoft riešenia sú už tak robustné a treba nielen nasadiť, nainštalovať tú aplikáciu, čo je ten najjednoduchší krok, ale treba ju potom správne nastaviť a zabezpečiť samozrejme, aby tie dáta a výstupy sa nedostali k niekomu, kto sa k ním nemá dostať a toto by mala byť úloha pre odborníkov v IT oblasti. Čiže preto. Takže vlastne vždy, aj keď to znie jednoducho, ale vždy je lepšie byť s tým odborníkom, aby zbytočne si čas neplýtvali časom a nejakými prostriedkami. Čiže aj čo sa týka nákupu tých licencií, že je vždy lepšie nenakupovať napriamo napríklad od Microsoftu, ale obrátiť sa na odborníka, na nejakú firmu. Samozrejme, firmy robia často chybu, že si licencie kúpia priamo cez Microsoft Store, bez toho, aby vlastne vedeli, ako môže byť tá licencia použitá, aké sú licenčné podmienky a či vôbec si ju dokážu nasadiť, pretože licencie, ktoré si kúpia priamo, nie všetky sa dajú inštalovať napríklad na server a používať pre vzdialený prístup, čo mnoho firiem dnes využíva. Lenže vidí na toho, že vedia vyklikať Microsoft Store licenciu za 100 €, je veľmi lákavá a potom keď to chcú nasadiť, tak narazia na to, že zrazu to nevedia použiť, lebo to technicky nejde nainštalovať. Áno. Takže toto sú také časté opakujúce sa chyby. Takže znova, ako som už vravel, treba sa najprv poradiť, urobiť si analýzu, čo potrebujem, ako chcem používať vlastne software a riešiť to s odborníkom v danej oblasti. A môžu Power Apps nahradiť klasický vývoj softvéru? Len do určitej miery. Vedia pomôcť vytvoriť nejaký proces bez toho, aby človek musel byť odborníkom na programovanie, bez znalosti programovania, ale vždy za tým musí byť niekto, kto sa na to pozrie a dorieši alebo dotiahne ešte to riešenie tak, aby bolo naozaj 100% funkčné a bezpečné. Prejdeme na tému, že migrácia do Microsoft 365. Ako na to bez chaosu? Kedy je lepšie to riešiť s partnerom? Vždy. Vždy, za každých okolností. Určite áno, pretože je tam, ako som už aj spomenul, nie len nasadenie licencie, čo sa týka samotnej inštalácie, ale mala by tomu predchádzať nejaká analýza potrieb toho zákazníka. Vysvetliť im, že sú aj iné možnosti, ako len písať vo Worde a v Exceli urobiť jednoduché tabulky, ale naučiť ich, ako sa zdieľajú tie súbory, že na to potrebujú uložiť ich do OneDrive alebo do SharePoint, kde ich budú mať jednak bezpečne uložené, ale môžu potom pracovať odkiaľkoľvek, kedykoľvek a na akomkoľvek zariadení. Takže vždy sa obrátiť na odborníka. A aké najčastejšie chyby robia firmy pri prechode na 365, Microsoft 365?
Z môjho pohľadu najväčšia chyba je, že nemajú žiadny plán. Neexistuje vo firmách plán pre IT oblasť. Čiže čo sa týka jednak nákupu zariadení, ale aj inštalácie softvéru, nemajú nejakú víziu, že ako by sa mal ten ich IT svet posunúť v priebehu pár rokov, ako by mohli fungovať. Proste často fungujú po starom, že si dokumenty tlačia, odnesú kolegovi, pozri sa mi na to, hej, a povedz mi, čo si o tom myslíš. Namiesto toho, aby to zdieľali cez OneDrive, SharePoint a zrýchlili tú prácu. Čiže toto je jedna taká oblasť. Druhá oblasť je, že nakupujú nevhodné zariadenia. Tým myslím, že v snahe ušetriť nakúpia napríklad zariadenie, kde je Windows Home verzia a potom prídu na to, že zrazu to zariadenie nevedia pripojiť do domény, pretože to technicky nejde a potrebujú na to zariadenie s licenciou profesionál. To znamená 200 eurová licencia na jedno zariadenie, keď tých zariadení kúpia viac, tak zbytočne vyhodené peniaze. A tomu všetkému by sa dalo predísť, keby vopred prebehla konzultácia s nejakým odborníkom. Spravila sa analýza stavu a potrieb toho zákazníka a následne sa to riešilo. Je to vždy lacnejšie a ľahšie. Čiže poradenstvo je na prvom mieste. Určite áno. A vedieť tú víziu tej danej firmy, kde chce byť o pár rokov. Áno. A vlastne na základe toho sa vyberú tie potrebné... Potom tie potrebné nástroje. Super. Koľko trvá to nasadenie a čo to naozaj stojí? Takéto srandy. Toto je veľmi ťažké vyčísliť, pretože je to individuálne u každej firmy. Záleží samozrejme od veľkosti tej firmy, počtu zamestnancov, od stavu hardveru a softveru, ktorý tá firma má. Takže taká najbežnejšia licencia, ktorá sa momentálne predáva, je Microsoft 365 Business Standard. Tam je odporúčaná koncová cena 140 eur na rok. Ale samozrejme, zás by tomu mala predchádzať nejaká tá analýza. Microsoft ponúka nejaké nástroje na softwarový audit, ktoré sú voľne prístupné, samozrejme od určitej veľkosti firmy, podľa potenciálneho možného obchodu. Hej? Alebo to vedia riešiť aj tak, že príde dokonca človek z Microsoftu pri väčších firmách a urobí im priamo na mieste nejaký softwarový audit a na základe toho sa potom navrhne, aké licencie by potrebovali. Čiže vyčísliť to naozaj len takto z brucha sa nedá. Áno. Možno by som sa vrátil ešte k jednej veci, že aké chyby robia tie firmy často. Neškolia zamestnancov. Oni nasadia dobrý produkt, ako Microsoft 365, ale nevenujú čas tomu, aby tých zamestnancov naučili s tým pracovať. A potom robia stále po starom. Hej? Že pošlo mail kolegovi s nejakou prílohou, aby sa na ňu pozrel a okomentoval, namiesto toho, aby si to zdieľali cez SharePoint a vedeli online na dokumente pracovať aj 10-20. Čiže aj tá edukácia zamestnancov je veľmi dôležitý krok, ktorý tie firmy zanedbávajú. To je dobrá poznámka, dobre, že si sa k tomu vrátil, lebo čo ja viem, tak ozaj väčšina firiem to nerobí. Že sa nevenujú tým zamestnancom, nerobia školenia. Áno. A je ozaj dobré, keď si vyberú firmu, ktorá robí aj školenia, vie mu robiť školenie nielen pre manažerov, ale aj úplne pre všetkých ľudí. Tak. Lebo mnoho tých ľudí robí také tie elementárne chyby, aj čo sa týka bezpečnosti. Áno. A potom aj čo sa týka presne toho využívania toho potenciálu Microsoft 365. Takže skvelá poznámka. Takže ďakujem. A pomaly sa dostávame ku záveru. Ešte by sme radi od teba počuli nejaký tip ako od experta, že ak by si mal firmám poradiť jednu vec, keď budú implementovať Microsoft 365 alebo Microsoft Apps alebo to Power Platform, aká rada by to bola? Venujte sa činnosti, v ktorej ste dobrí a správu IT nechajte na odborníkov. Je to ďaleko ľahšie a v konečnom dôsledku je lacnejšie než následné riešenie problémov. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas, za všetky cenné informácie. Veľmi si vážim, že si našiel čas, že si prišiel a že som ťa tu mohol mať ako hostia. Ďakujem pekne aj ja za pozvanie a teším sa možno niekedy v budúcnosti, že si to zopakujeme. Budem sa tešiť. Ak vás niektorá z tém zaujala, alebo uvažujete o nasadení Microsoft 365 alebo Power Platform, môžete nás kontaktovať, budeme sa tešiť. Pomôžeme vám od licencovania cez hardware až po implementáciu a spomínané školenia. Ďakujeme veľmi pekne, tešíme sa s vami na ďalší diel. Majte sa pekne. Dovidenia.